No, ahojte. Tak vás vítam pri sledovaní ďalšieho videa. Tentokrát je to recenzia na robotický vysávač eLife G9 Pro. Takže môžeme ísť na to. Vysávač má saciu silu 3000 paskalov, čo je v tejto cenovej kategórii taký štandard, ale vzhľadom na to, že je položený veľmi nízko a krúti sa hore dole, tak to v podstate stačí. Vysa je aj z takýchto behuňov, prípadne z koberca, dosť dobre a dôkladne. Kým si nájde tú správnu cestu, tak trošku to očekuje, trošku ponaráža, ale nakoniec nejakými senzormi si tú svoju miestnosť vlastne spozná. Vyskúšal som mu dať trochu rýži, trochu múky. Nech to nie je len o tom, aby človek videl, ako behá, ale nech to je aj o tom, nech človek vie, ako vysáva napríklad rýžu z tvrdej podlahy. Čo nie je celkom ideálne pre robotický vysávač, ale budíš, trošku si to rozmetal, ale snaží sa to všetko pobrať. Pri múke problém nebol. Pekne si ju stiahol pod seba a dláška ostala čistá. Vzhľadom na to, že to je len prístroj ovládaný nejakým programom, tak nevie presne, kde si to rozhádzal, ale naozaj ide centimetr po centimetri, tak si to všetko aj pozbiera. Je vidno, že po múke ani stopy a tam, kde prejde, tak tú rýžu zobere. Z koberca by to bolo asi lepšie. Vlastne keď vysáva, tak v aplikácii je znázornené, kde ide, ako ide a koľko miesta mu ešte ostáva. Takže on si tú miestnosť mapuje. Má rôzne typy vysávania, či už ide po rohoch, alebo ide do nejakej elipsy, prípadne alebo z vonkajška dnu, hej? Od vonkajšej strany do vnútornej. Čo sa týka stoličiek a stolov alebo členitého terénu, aj keď mu to niekedy dlhšie trvá, ale nakoniec sa, pokiaľ teda je miesto také, aby prešiel, tak sa zošadiaľ vymotá. Malý problém urobí ako prahové lišty. No, aha, chvíľu mu to trvalo, ale nakoniec popod stoličky vyšiel. Čo sa týka prahu a prahových líšt, prípadne nejakých vecí, do ktorých by sa mohol zamotať, tak s tým samozrejme má problém, ale asi ako každý robotický vysávač.
No každopádne všetku rýžu, na ktorú dočiahol, vyzametal a tú, ktorú nevyzametal, tak mu pomohol jeho vyšší brat, takisto značky E-Life. Vysávač je neoceniteľný v ťažšie dostupných miestach, ako napríklad pod postelou, kde aj na záberoch vidno, ako všetko pekne povysáva. Nedostane pod tým žiadny prach a ak je vo vysávači voda, tak to pekne aj zmije. Pri mopovaní, alebo keď treba mopovať, zo zadnej strany je ľahko vyberateľná nádobka na vodu, obsah 2 deci. Jednoducho sa nabere, či už pod umývadlom, alebo z nejakej nádobky. Neodporúča sa tam dávať žiadny umývací prostriedok kvôli pene a tak. Zábery, ako mopuje, je dosť ťažké spraviť, ale tu celkom dobre vidno, že mopuje dobre a nevyňahá žiadny kúsok. Sú 3 úrovne mopovania, alebo respektíve dávkovania vody. Úplne soft, medium a veľa. Tu je, ja som nastavil strong. Teda nech to riadne zamočí, ale vidno, že podlaha je vlhká, ale není mokrá. Hej, neostáva veľa vody, čo je teda dobre. Ak sa vysávač náhodou niekde zamotá alebo sa stratí, tak má funkciu nájdi vysávač, začne pípať a vysávač sa nájde. V aplikácii, alebo teda aj na samotnom vysávači, po stlačení tlačítka domov sa vysávač pekne vráti domov. Ideálne je, keď je nabíjacia a vyprázdňovacia stanica v nejakom dobrom dosahu na vysávač, aby nebola stanica niekde skrytá. Keď sa vysávač nejako zistí, kde má stanicu, tak aj stanica začne blikať pekne na zeleno a vysávač pekne, pomaličky, ale isto príde na svoje miesto a spustí sa vyprázdňovanie. Ešte teda, aby som nezabudol, z mopu alebo vodu na mopovanie
treba, tak ako sa nabrala, tak presne ju treba aj vyliať. Špinavú, alebo priprazovacia stanica nemá solo nádobku na špinavú vodu. V aplikácii eLife Home, kde sa spáruje vysávač s telefónom a je možné ho ovládať odkiaľkoľvek, je všetko nastavenie úplne jednoduché, ľahké. Tu vidíme, ako má zmapovanú miestnosť. Tu je nejaký časovač, kedy má spustiť sa vysávač. Nastavenie je takisto jednoduché. Nastaví sa deň, hodina a hotovo. Ďalej je tam nastavenie sacej síly, je tam história, kedy ako vysával, či dokončil vysávanie, či nie. Potom je tam údržba, kde sa dá pozrieť, na koľko percent je použité filtre a kefky a tak ďalej. Sacia sila vysávača, dá sa nastaviť solo. Potom je tam, vypneme, zbytočne sa neučí. Ďalej je tam voda, koľko vody má dávkovať pri mopovaní. Je tam mód čistenia. A samozrejme dá sa nastaviť, v akých jednotkách má merať, a potom je tam nájdi svojho robota. Wi-Fi informácia je pri spárovaní a potom je tam do továrenských nastavení. Dobre, tak to by bolo asi všetko. Ak sa ti video páčilo, daj like. Ak nie, tak ma to mrzí. A keď chceš vidieť ďalšie videá, prihlás sa na odber. Ďakujem, ahojte. Thank you. Thank you.